tejto sérii videí si postupne predstavíme ekosystém Salus Smart Home a jeho produktové riešenia pre inteligentné riadenie domácností a objektov. Vitajte v Thermocontrol. Technická miestnosť. Je centrum riadenia domácnosti, kde môžete prehľadne umiestniť všetky bezdrôtové svorkovnice, relé a inteligentné moduly Salus. Salus RX30RF sme predstavili ako novinku na výstave Aquatherm v Prahe. V spojení s univerzálnou bránou Salus UG800 zaisťuje bezdrôtovú komunikáciu medzi termostatom a kotlom. Umožňuje kotlu presne reagovať na požiadavky termostatu a prináša tak komfortné a úsporné riadenie vykurovania. Podporuje spínanie beznapäťového alebo 230V výstupu z kotla pomocou prepojky. Možnosť ovládania dvoch výstupov. Bezdrôtový prijímač Salus RX10RF slúži na ovládanie zdroja tepla a umožňuje jeho spínanie podľa vašich požiadaviek. Ide o spoľahlivé a rokmi overené riešenie pre prepojenie termostatu s kotlom. Zjednodušuje inštaláciu a prináša komfortné ovládanie vykurovania so spínaním jedného výstupu. Bezdrôtový snímač teploty Salus PS 600 periodicky meria a zaznamenáva teplotu a prenáša tieto údaje do systému Salus Smart Home. Pracuje podľa pravidiel One Touch, vďaka čomu dokáže automaticky spúšťať akcie, napríklad vypnúť čerpadlo, keď teplota klesne pod nastavenú hodnotu. Podporuje multifunkčné využitie, napríklad s ventilmi, zásuvkami alebo relé. Srdcom ekosystému Salus Smart Home je univerzálna brána Salus UG800. Prepojí až 200 zariadení, ktoré môžete pohodlne ovládať pomocou aplikácie Salus Premium Lite. Ponúka stabilnú komunikáciu a pripojenie cez Wi-Fi alebo Ethernet a spája všetky smart zariadenia do jedného systému. Thermocontrol poskytuje komplexné riešenia pre radiátorové vykurovanie, podlahové vykurovanie, elektrické vykurovanie, teplovzdušné vykurovanie a kombinované vykurovanie. S nami nájdete riadiaci systém pre akýkoľvek typ vykurovania.